Takže ahojte hubári, ja vás tu vítam pri novom videu. Dnes sme sa opäť vybrali na huby a dnes sme už našli konečne zasa tie práve jesenné hríby. Nebolo ich úplne najviac, ale našiel sa taký mix, bolo asi 10-15 hríbov. Niektoré stali fakt za to, takže oplatí sa pozrieť celé video do konca, si myslím. Našli sa aj bedlenie, ktoré boli tiež veľmi pekné a veľké. Nejaké tie kozáky, suchohríby sa taktiež pošťastili, takže bolo to dosť zaujímavé. No a myslím si, že môžeme ísť na video. A máme tu prvý kúsok, klasicky po chvíli. I hneď svietila hnedá hlavička. Tvrdý ako kameň, už tie červíky nebudú, dúfam. Lebo na týchto miestach ich minule bolo veľa, ale tento je fakt, že tvrdý, pravý, jesenný. No, toto asi veľmi jedlo nebude. Idem ďalej. Aha, tak toto už vyzerá byť, tak toto už bude jedle. No. Krásne vydvihol listy normálne do vzduchu, ako rástol. Odkryjeme si ho a odfotíme pekne. No poďme si ho vytrhnúť. Opäť krásny. Táto muchotrávka je veľmi pekná a svieti. A tu je ďalší pekný, až na ňo slnko svieti. To už je v horšom stave. A máme tu teraz ďalších, konkrétne dvoch. Dúfam, že pôjdu vytrhnúť spolu, že tu budú dvojičky. No uvidíme. Tie pôjdu. Máme tu zasa dvojičky. Jeden tu je taký malý, ale nerastú spolu. A jeden tu je taký väčší, ale starý. Tak uvidíme, či z nich dačo bude. No, ešte vyzerá byť v pohode. Pozrime z toho malého, či niečo bude. No neviem, bol už taký zmeknutý, ale tak uvidíme. Prichádza asi top úlovok dnešného dňa. Niečo môžete vidieť už tam, to je také. Tiež je pekný, ale nie je toto hlavné, čo sme našli. Dvojičky. Poďme najprv pre tohto. Krásne, teraz sme sa presunuli trochu vyššie už. Dlhú dobu nebolo nič. A teraz sa takíto krásavci pošťastili. Tak ten už ani vonku nešiel. Ani jeden dneska nebol červivý, všetky sú tvrdé. Čerstvé. A poďme na týchto dvoch. Poďme si ich odhrnúť. Tak tí sú teda. Poďme na nich. Vyzerá to aj, že pôjdu spolu. Oj, tak to je niečo. Ešte mám týchto troch krásavcov a tu máme takto modráka. Tu teraz takú zmenu trošku z hríbovitých húb. Prichádzame na kozáky. To je asi prvý kozák na týchto miestach. Tu som ešte kozák v živote nenašiel a takto v oktobri už na jeseň vôbec nie.
Máme tu ďalšieho kozáka. Tu hore asi rastú kozáky, lebo tu sme ešte neboli nikdy. Takto vyššie. Tu sú kozáčiky. To je ale dosť pekný. Na košík už vyzerá byť krajší a krajší. Toto zatiaľ dneska vyzerá tak, nie je to najhoršie, pošťastilo sa nám aj jedna bedľa. A tu máme takýto obrovský hríb. A tak tento už má za sebou, toho ani nebudem vyberať. A tu zasa takú zmenu menšiu. Pretože tu máme suchohríb. Ale neviem, či z neho niečo bude. A vyzerá byť v pohode. Tak aspoň máme taký mix. Táto je teda krásna. Vysoká. Ako aj hovorí názov. Tu je hneď kúsok vedľa asi 2 metre. Som si nevšimol, máme takúto menšiu, ale tak zaberieme už, keď bola tu hneď vedľa. Lebo tu takmer nikto nechodí a my tu tak schválne prídeme, takže i tak by z nej nebolo nič. Pravdepodobne. Tak ale máme aspoň. Takto asi niekedy pred 2 rokmi zrúbali polno stromov. Predtým to tu také nebolo, ešte pred 3 rokmi. A teraz to tu je takéto, ale tak huby tu stále rastú. Ešte som ani nestihol tieto bedle vložiť do košíka. Máme tu takúto asi najväčšiu zatiaľ. Táto teda je parádna. Táto aj vonia. Nie je len vysoká, ale aj vonia. Takto pri machu. Tento je taký svetlejší. Máme tu opäť bedľu. Zoberieme si. Tu máme ďalšiu, tentokrát opäť väčšiu. A to už je taká zosušená, takže nechám ju tu. Ešte sa tu pozrieme chvíľu a už pôjdeme, bo už sa začína stmievať. Pozrite sa, tam hore je cesta. A ja som tu, týmto tu strmým, na videu to tak nevidno, išiel dole. Kvôli takejto bedli. Táto je jednoznačne najväčšia, ale už to neprežila. Už ju napadol nejaký slimák. Ale tak väčšia polovica je úplne v poriadku. Nebude síce dobre vyzerať, ale je veľká. A inak je úplne v pohode. Táto asi najviac vonia. Najväčšia je najkrajšia, keby nebolo toho ohryzenia. A fakt, že je pekná. Tu je cesta a tu je ešte ďalšia vedľa. Sa už idem plaziť hore dajako. A ešte tu takto zbieram. Už nohy odlomím rovno. A idem hore opatrne. Bolo dačo? Dačo som našla. Ja som bedlu teraz našiel. Takú velikánska. A hryby boli nejaké? No, pekné hryby. Tak a keďže sa už začalo dosť smievať, tak už sme to ukončili. A myslím si, že na to, že sme tam boli nejakú hodinku až 2, úplne po obede, tak si myslím opäť, že je to dobrý výsledok. Našli sme nejakých 10-15 hríbov, boli to už tie práve jesenné, neboli vôbec červivé. Našli sa aj bedle na vyprážanie, nejaký ten suchohríb, kozák, aj modráky boli, ale tie sme nebrali, takže taký mix. Ja som spokojný. Cestou ku autu sa nás aj 2 ľudia pýtali, jeden pán, ktorý bol aj vo videu.
A ešte jedna pani sa pýtali, že čo sme našli a tak ďalej. Pán sa tiež bol len tak prejsť do lesa a našiel jednu bedľu, takže tak dalo sa nájsť. A to už aj bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, určite môžete ma podporiť lajkom alebo odberom. A prípadne, ak by ste ma aj nejako peňažne chceli podporiť, tak môžete kliknúť pod videom na tlačítko pripojiť sa, kde si viete nastaviť úroveň od 2 eur do 15 eur. Budete mať dobrý pocit, že ste ma podporili a navyše získate aj rôzne výhody. Alebo taktiež pod videom viete kliknúť na tlačítko vďaka, či mi tiež viete prispieť nejakou tou sumou. Budem si vážiť úplne aj pár centov, pretože poprvé budem môcť mať lepšiu techniku na natáčanie videí, čím budú aj tie videá kvalitnejšie. A taktiež budem môcť chodiť na huby aj ďalej ako len tu na mojich miestach. Pokojne aj po Slovensku a Česku, napríklad aj do vašich lesov. Bol by som za to veľmi rád. No a to už je naozaj všetko a čaute.